Mám v živej pamäti stretnutia s predajcami spred 4-5 rokov a ich veľkú frustráciu z nutnej ponuky Mazdy v Európe. Doslova nariekali, že to, čo majú v predajniach, sa im nedarí predávať a ak Japonci neurobia zásadnú zmenu, nielen s Mazdou, ale aj s jej predajcami to nedopadne dobre. V ponuke síce boli typy ako MX-5 a RX-8, no to nie sú autá, ktoré dokážu udržať automobilku v zisku. Predošla generácia Mazdy 3 mala množstvo kvalít, no zvláštnym dizajnom a nemastnou neslanou cenovou politikou veľa ľudí neprilákala. V roku 2014 môžem smelo a s ohromnou radosťou povedať, že Mazda má za sebou malý zázrak. Z celého sveta sa šíria správy o tom, ako nové typy s technológiou Skyactiv doslova nestíhajú vyrábať. Za 3 roky predali viac než 3 milióny aut novej generácie. Čakacie doby sú porovnateľné s najprémiovejšími výrobcami a Mazda narazila na milé problémy nutnosti stavať nové fabriky. Skvelé, čo poviete? Po Mazde CX-5 a teda 6 máme trojku. Takže prvá otázka, logická otázka znie teda, ako sa podarila. Mne tá Mazda 3 prípada takto. Keď do 6 som sa zalúbil, tak Mazda 3 je jak mladšia sestra tej skvelej kočky, ktorú všetci ľúbime, len má trošku menšie kozy, trošku viac sa hanbí. Nie je taká presvedčivá, nie je taká razantná, ale je to mladšia sestra tej šupy, z ktorej je celá ulica úplne na vetvi. Je prosto výborná, je nádherne tvarovaná, má, vieš, trošku menšie telo, ale to je super, nie? Taká menšia, mladšia kočka. Tak, ako pre koho? Dnes si najlepšie? Ja už tým smerom nerozmýšľam. Ale tak toto je taký všeobecný pohľad chlapa na tú vec, vieš? Veď o tom sú pesničky. Ale späť k autu. Ja čo môžem povedať na trojku je, že naozaj dizajnový ten jazyk Hokkaido, Kyoto a neviem aký ešte. Proste je tam jasne vidieť, je ten smer jasne daný. Ako zvonka, tak aj znútra. A veľmi mi to auto pripomína Julietu. Musím rovno povedať. Súhlasím. Predpokladám, že cieľenie je asi aj na tých istých ľudí, ktorí v prvom rade riešia dizajn a to, ako sa im to auto páči. A potom, to je pre Mazdu také celkom prekvapivé v tomto. Presne tak, to som chcel povedať, že doteraz tá Mazda bola taká, taký nemastný, neslaný langoš, taký, že no, Mazda, no. Tu okay, máš horúci. Je horúci, zjedz to, nekazí sa, je to výborné, tak to zoberieš. Ale teraz tá Mazda konečne začína s tým smerom aj emócií. A tak ako Seat o sebe vyhlasuje, že je to auto emosión, tak ja si myslím, že práve v tom poslednom období mu tá emócia zrovna chýba a tá Mazda ju dostáva plnými duškami. A tak ako zvonka je to auto naozaj také, že aj teraz som si všimol, že tí ľudia sa naozaj pozerajú, tak sadneš dnu a je to znova také, že môže byť. A zrovna k tomu napríklad kokpitu, tvojmu tomu štítu, normálne to vyzerá jak Zvezdných vojen, ten kokpit tej stíhačky ešte vlastne, čo sa dostaneme k tomu head-up displeju, no. Ale celkovo aj ten výber materiálov, aj to spracovanie, aj dizajn, myslím si, že úplne na jednotku. Je to fakt veľmi príjemné prekvapenie. Po tej šeske už možno menej, lebo tá naozaj úplne zotrela všetko, čo Mazda doteraz robila a postavila to na čistom stole. Mazda 3 využíva služby elektrického posilňovača riadenia. Je precízny, presný, dáva spätnú väzbu, len ho trochu počuť bzučať, keď stojíte alebo idete malej rýchlosti a vrtíte volantom. Pedále sú až prekvapivo blízko seba, čo ľudí s veľkými nohami asi nepoteší, no nám to vyhovuje. Krásne sa dá prechádzať z plynu na brzdu, brnkať medzi plyny, veď viete. Napríklad toto auto má motory, ktoré v pohode zvládajú Euro 5, dokonca diesle aj Euro 6 normu a nemajú preplnenie. Tie atmosférické benzínové motory sú už dnes takou raritou a Mazda ich robí a robí ich veľmi dobre. Ale nemôžem povedať, že úplne výborne. Tak pod touto konkrétne kapotou je 2-liter, ktorý má všetky tie výmoženosti, ako je priame strekovanie paliva, variabilné časovanie ventilov a variabilná dĺžka sacieho potrubia a podobne. Čiže benzín. Áno, atmosférický. Taký, ako dnes už nenájdeš v zásade, alebo takmer nenájdeš. Má 165 koní, čiže nie je to žiaden svalnáč, žiaden bitkár. A mne je to aj trochu ľúto, lebo keď si to prerátaš na litrový výkon, tak je to nejakých 82,5 konia na liter, čo nie je nejaká výkupná hodnota. Ale toto nie je najvýkonnejšia verzia Mazda 3. Ešte príde MPS-ka. Toto aktuálne predstavuje najvýkonnejšiu verziu, ktorú môžeš získať len s manuálnou prevodovkou. Automaty sú k dispozícii v
slabším verziám ako dieslu. Čo je dosť prekvapujúce, ne? Ale na druhej strane také trošku pochopiteľné pre mňa, tá automatická prevodovka v tomto prípade by asi voľbou nebola, lebo keď v tomto aute jazdíš a radíš, tak máš pocit, ako by si sedel v Mazde MX-5. Neviem, či si to auto niekedy riadil, ale... Nie, len na parkovisku, lebo ja keď si sadnem do MX-5, tak volant mám takto a musím šoférať. To je jediné, čo mi na tom dokonalom aute vadí, že no, pre mňa je žiaľbou malé. Naozaj, že dokonalé radenie je presné, tak doslova lúkne to tam. Ako Honda S2000, veľmi podobné. Áno, dalo by sa polemizovať, ktorá z nich je lepšia. A toto auto donieslo medzi hatchbacky ten istý pocit. Neskutočne presné, krátke dráhy radenia, presne, že ty vieš, čo si tam dáš. Čo by dalo tušiť, že to auto bude mať veľmi dobrú dynamiku, lebo tých 165 koní ti nich nevybije, 210 Nm pri 4000 otáčkach tiež nevyskratuje. V dnešnej turbo RM už absolútne, ale na atmosférický dvojliter sú to slušné parametre. Ale to auto nejde tak, ako by si čakal, ako by si očakával, že to ten dvojliter bude zvládať, lebo z 0 na 100 aj podľa výrobcu je zrýchlenie 8,4 sekundy, maximálka 210 km za hodinu, nie že by ju bolo treba dlhodobo držať alebo dosahovať, ale tomu autu chýba taká iskra, ktorú by možno Alfa Romeo s tým istým novým motorom mala. Takže ak môžem jednoznačne súhlasiť s tým, že toto auto je asi najemotívnejší a najkrajší dizajn spolu s Alfa Romeo Giulietta v tomto segmente, mimoriadne vydarený a naozaj som o tomto aute sa mi sníva, naozaj ako mladšej sestre tej mojej frajerky, tak tými dynamickými parametrami si ma nezíska. Ale to neznamená, že to auto si ma nezískalo celkom, pretože v konečnom dôsledku jazdiť brzda, plyn tou technikou chceš možno niekedy cez víkend, a to tiež nie každý jeden. Výrobca tvrdí, že v meste je to 7,6, v kombinovanom 5,8 a mimo mesta 4,8 litra. Čo aj tak sú dosť dobré čísla. Na 2 liter atmosféru, pre Boha, veď ja mám po celom týždni používania a najazdených zhruba 600 km na tomto aute v rôznych jazdných režimoch 7 rovných. Na testovacej trase sme urobili tesne menej, 6,9. Viem, že sa s tým autom dá chodiť za 6,7 litra a nemusíš byť úplný penzista. Ale čo mu naozaj nerozumím je, že prečo pre Boha na šestke toto auto pri 130-ke diaľničnej potrebuje točiť 3300 otáčok. To je dosť. A keď pridám plyn na tej šestke, ako teraz, tak prosto auto zrýchluje tak, ako by sa na päťku asi pýtalo alebo žiadalo. Ale načo? Takže opäť raz jedno atmosférické auto, ako už mnohým som vyčítal, že šestka by podľa mňa mala byť len taká rýchlosť, že pasieš ju tam, totálne ti spadnú otáčky, že povedzme na 2500 pri tej 130-ke a auto na nej nebude vládať zrýchľovať, ale pre Boha, keď chcem predbiehať, podradím. Udržím na nej rýchlosť, nemám otáčky, musí byť nižšia spotreba. Aj dojazd auta je dobrý, je vyše 700 km na plnú nádrž, čo je úplne akceptovateľné, úplne v pohode na dvojliter. Obmedzovať je 6,5 tisíc. Auto je ohromne tichučké, ale len do 3,5 tisíc otáčok. Nad 3,5 sa začína prejavovať nie to, čo by si čakal, že to bude, ale to, čo by si nečakal. Každý by čakal, že vzadu tie dva kanóny budú mať krásnu basovú linku, o to viac, že je na nich to logo Sebring. No, a čo je až nepochopiteľné pre mňa, že ja som to auto prebral ako na test, pozerám na to a vrajím si, čo si dealer urobil nejaký aftermarket tuning len tu v Bratislave. Hey, to auto pôsobí na mňa tak dosť letargicky. Hlavne keď teda 2 liter mám v garáži a neviem. To, čo tu hučí, je sanie a dosť tak rapčí. Takže ja by som čakal, že vďaka tým výfukom si naozaj prídeš na slušnú basovú linku aj napriek tomu, že jazdíš na 2-litrovom štvorvalci, lebo to ten motor vie tak hučať, nehovorí tento konkrétne, ale tie 2 litre vedia. Nie jeden, nie dva som také zažil. Ale toto... Je to sklamanie však, s tými výfukmi tam. Tak potom, možno teoreticky, Sebring nemal v tomto prípade znamenať akustický zážitok, ale možno... Len opticky, nechajme si kaziť náladu, lebo no. Ja mám ohromne dobrú vďaka tomuto autu, fakt výbornú, len nemá v tých miestach, kde by som čakal, že bude naozaj silná, tam silná nie je. Preto len zosumarizujem, toto auto je v ponuke s 1,5 motorom štvorvalcom
ktorý má 100 koní, 2-liter v slabšej verzii 88 kW, teda 120 koní, tá silnejšia verzia má 165 a ešte je to 2.2 Skyactiv D, lebo tieto sú Skyactiv G ako gasoline a ten diesel v podstate známy už prakticky z kompletného portfólia aktuálnej ponuky Mazdy v Európe. Diesel a slabší 2-liter môžeš kombinovať s automatickou prevodovkou, ale v tomto prípade ja by som po skúsenostiach s touto 6-stupňovou manuálnou, ak by mi niekto vymenil to kolečko na tej šestke tam za ten rýchlejší, za ten dlhší prevod, paráda. Úplne dokonalo. Podvozok a jeho naladenie je kapitola sama. Je neskutočne dobrý. Skvelo športový, presný a šokujúco komfortný. A to aj na fakt nepekných cestách. Mazda 3 je schopnosťou filtrovať naozaj zlé cesty a neotravovať tým nielen cestujúcich, ale ani svoj podvozok, doslova paradox. Nepoznám auto bez aktívneho podvozka, ktoré by to v kombinácii s 18-palcovými diskami zvládlo lepšie. Čo ma auto absolútne šokovalo a je na tom ešte lepšie než naozaj výborná Mazda 6, je neskutočne dobrý podvozok. Ale neskutočne dobrý v toľkých rôznych smeroch, pretože ja by som ani nechápal a neveril, pokiaľ ešte sa bavíme o tom, že toto nemá aktívnu nastaviteľnú charakteristiku, že tlmiče sú v podstate rovnaké a museli hľadať kompromis medzi komfortom a športom, dobrými jazdnými vlastnosťami a tichosťou, nízkymi valivými odpormi a zároveň takou športovosťou, no tak sa to tu podarilo, že to snáď ani nie je možné. Toto auto je obuté na 18-palcových diskoch. Majú rozmery tej pneumatiky 215, 40, 18. Je to v podstate najväčšie bežné dostupné koleso pre toto auto. Začína sa na 16, končí na 18. Neskutočne dobre to vyzerá a perfektne to funguje. A ja by som žiadne iné disky na Mazdu 3 nepotreboval, nechcel. V mysle menšie a už určite ani väčšie, ale tak dobre tu sú, že ja za každým, keď vystúpim z auta, sa musím ísť pozrieť a uveriť si, že tie kolesa mi v noci niekto nevymenil. Neutrálna, nádherne to píše stopu, ako ja si dovolím tvrdiť, že Mazda má absolútne najlepší podvozok v tej nižšej strednej triede teraz. A ak by sa niekto so mnou chcel naťahovať, bolo by treba prestúpiť z jedného auta do druhého a pokiaľ by som v nejakom aute mal sedieť a prestupovať, bolo by to Julieta a Ford Focus. Pretože toto sú tri auta, ktoré v tejto kategórii na podvozku absolútne určujú tú schopnosť športovosti a zároveň takého toho dennodenného použitia. Ale kde podľa mňa Mazda okrem týchto vecí trčí trošku ešte, je ten neskutočne tichý podvozok a prosto ten kompletný balík je taký, že až by som nevedel, že je to možné dať do jedného auta naraz. Fakt som vyvalený a o to viac, že to auto má motor, keď sme pozerali pod kapotu, naozaj seriózne pred prednou nápravou, aj trošku dlhší predný previs. Dalo by sa čakať, že bude dosť nedotáčava, že ten predok bude taký ťažší ako kladivo, ale ono ti to je tak doladené, že nie je. Ja netvrdím, že nie je vôbec, ale nie je to také frustrujúce, nie je to také okaté a také, ako poznám na autách vo V-Wagu. Ja neviem, ako neviem si to vysvetliť. Krátka prevodovka znamená, že to ide. A toto aj nie ide a aj to točí vysoké. A koľko vážime? Veľmi málo. Veľmi trefná otázka, ale 1220 kg má to auto. To nie je veľa. To fakt nie je veľa, tak ale veď keď je to Skyactiv Technology nielen štítkom vzadu na dverách, ale aj tým celkovým poňatím auta, tak ona tá Mazda naozaj ťažšia byť nemohla. Je o 30% tuhšia karosérie. Voči? Oproti predošlej generácii Mazdy 3, ktorá už podvozkovo a v týchto mnohých veciach vynikala. Sedíme v relatívne dobre vybavenej verzii, to znamená, že najvyššie, áno. A vidím tu krásne kožené sedačky, veľmi pekné prešitie. To, čo sme kritizovali napríklad na CX-5, že už po tých 10 000 km sa ti predierali sedačky alebo trhalo zošitie, toto to nevyzerá na taký bruser. Veľmi pekný dekor, imitácia karbonu, plasty, takéto fajné rámčeky, presne ako sme zvyknutí, už napríklad aj Mercedes Ačko má tie isté. Máme tu najsilnejší motor, máme tu manuálnu prevodovku 6-stupňovú, výborný podvozok 18-ky, takže cena. Cena ťa zaujíma. No, základná verzia Mazdy 3 s tým 1,5-litrovým štvorvalcom stojí rovných 14 000 eur. Už v základnej verzii vieš, že dostaneš trošku viac, lebo je to Japonec, hej, že to nie je celkom vykuchaný Európan. Potom je základná verzia pre Mazdu 2 liter, ten slabší má cenovku tuším 17 000. Okay. Potom je tu tá silnejšia 165-koňová verzia, ktorá už sa nedá kúpiť v bežných základných výbavách, čiže bohužiaľ, alebo celkom typicky pre azijskú školu, nemôže všetky motory kombinovať so všetkými výbavami. Čo je, páne Bože, to sa tí Japonci za tých 30 rokov, čo to robia tie
prémiové nemecké značky už fakt mohli naučiť. Že ty môžeš mať auto, ktoré je totálne naložené, ale fakt môžeš mať pod kapotou ten najmenší motorček, lebo to auto nebude na naháňačky, nebude na nejaké nakladačky, len chceš mať maximálny komfort, maximálnu výbavu a všetko, čo sa tam dá dať. Alebo zároveň nemôžeš ponúknuť alebo získať Mazdu s veľmi výkonným motorom a s chabou výbavou, lebo naopak, chceš len jazdiť, užívať si, takže si ochotný zaplatiť za kone, za krutometre, ale nie si ochotný platiť za prvky výbavy, ktoré ti v konečnom dôsledku ako pilotovi lezú na nervy, lebo ty vlastne nechceš kompletne a možno aj nevypínateľný stabilizačný systém. Ty nechceš tento head-up display, ty nechceš takýto display, len chceš poriadne výkonné a čo najľahšie auto. A tiež to nezískaš, pretože to nedokážeš skombinovať. A my máme verziu, ktorá je tá top výbava. Základná jej cena je necelých 24, ale ešte sú tu veci za príplatok. Tu sa vozíme v aute za, odhadujem, 26, možno 27 tisíc eur. Ale od tých 20 600 s týmto motorom, s touto prevodovkou, s týmto skvelým volantom, pravdepodobne nie multifunkčným, toto auto môžeš mať. Budiky v prístrojovke vyzerajú jednoducho ako Ferrari alebo Mazda RX-8. Skvelé. Aj Toyota GT86 to veľmi pripomína. Žiaľ, LCD display s užitočnými info už pri použití polarizačných slnečných okuliarí nevidno. Len ručičku otáčkomera. Dotyk s gombíkmi v interiéri v ničom nezaostáva za absolútnou svetovou špičkou. Snaď ani najluxusnejšie autá to nemajú zvládnuté solidnejšie. Uf. Prvý dojem? No. Volant výborný, hlavne neviem, či je to príplatková vec alebo nie, tá imitácia karbónu s tými tlačítkami. Vyzerá to dosť futuristicky spolu aj s tým veľkým otáčkomerom. Futuristicky? Tak športovo by som povedal. Športovo, ale naozaj aj futuristicky, akože je to tu pretlačítkované síce pre niekoho, ale mne sa to ľúbi, keď mám všetko na jeden dotyk a nemusím krvopotne niekde tuto hľadať páčky, ako to majú v Renaulte, kde proste by som to najradšej vyškobol z toho. Asi všimnú, že ten karbon nie je len na volante, ale máš ho aj na... Všade, hej. Vieš, ručke pri dverách a ja ho mám takisto, takže je použitý na viacerých miestach v aute, na prístrojovke tu hore, na budíkoch. Výborne nastaviteľný. Možno by som ho chod menší volant privítal. Aj to by som súhlasil úplne, hej, že keby malo také 3-4 cm v priemere menej, bolo by to fajn. Ty si videl, niekoľkokrát si jazdil BMW a kde to ten head-up display od BMW premieta, je to dokonalé. To je iná liga. Celkom sa mi to ľúbilo aj, mali sme Peugeot 607, áno, kde to bolo a tam myslím, že bolo celkom akceptovateľné. Počkaj, 607 je náhodou 508? Ty vole. Nevadí, trošku zvieš ešte v minulom 10 rokoch. Mazda 3 po vzore koncernu PSA tiež prichádza s lacnejším riešením informovania vodiča premietaním základných údajov na plastovú tabličku pred čelné sklo. Prekvapivo, aj oni tento systém volajú head-up display. Nie je možné zvoliť si premietacie údaje. Je možné nastaviť jeho sklon pre rôzne výšky postav, no pre výšky nad 175 cm už bude odraz na prednej kapote, či dokonca v rozhraní kapoty a okna. A nie je možné ho vypnúť, čo nás teda vôbec neteší. Nehovoriac o tom, že akomodácia oka v tomto prípade nedá hlave pri jazde oddychnúť tak, ako pri originálnom systéme od BMW. Avšak v Mazde mysleli aj na použitie polarizačných slnečných okuliarov a head-up display je čitateľný aj s nimi. Toto v Mníchove nezvládli. Zober si okuliare, nechal som tých vo dverách. Všimni si ten rozdiel, ako nebudeš vidieť na tie budíky, teda na tie údaje LCD, ale bez problémov vidíš ten head-up display celý. Tak pravdepodobne to bude asi... Toto je také riešenie, toto je prvé LCD alebo nejaké také tie údaje, ktoré vidíš aj vďaka okuliarom slnečným, ktoré majú polarizačný filter v sebe. No utni tomu. A tak ťažko padne sa to auto rozbieha. A tak zase veď nie je oné. Nie, ale možno som zvyknutý na inú citlivosť plynu. Veľmi sa mi páči ten grafický ukazovateľ rýchlosti. Ako ten budík otáčok aj s tou rýchlosťou vpravo dolu, veď nemá to tak podobne vyriešené nejaké staršie Ferrari, že 360 Modena alebo 430? O, neviem, už si ju nepamätám, predal som ju dávno, ale GT86 to má takto. Pravda, je to také veľmi športové. Je, práve. Mimochodom, Mazda 3 je k dispozícii aj ako sedan, nielen ako 5-dverový hatchback. Zatiaľ tieto dva typy karosérií a mám pocit, že už ich viac ani nebude. Čo je také zaujímavé, za sedan nemusíš priplatiť vôbec nič. Nič. Dostávaš navyše väčší kufor, pretože táto verzia má nejakých 386 litrov, čo nie je teda totálne najväčšia hodnota, a sedan 419, čo je prekvapivé. Sedan síce stojí úplne rovnako ako hatchback, ale nemáš najlacnejšiu, najslabšiu verziu v ponuke ako sedan,
a najdrahšiu, najvýkonnejšiu, čiže túto v ponuke ako sedan. Všetky ostatné, čiže tie stredné, sú k dispozícii v rôznych typoch karosérií, motorov, prevodoviek a podobne. Možno si to doteraz neuvedomil. Ty si mi to povedal, ja som to nevedel. Prečo sa oplatí montovať na dvere a nie na Ačkový štýl tých spätné zrkadlá? Tu sú takisto ako na Lexuse ES200. Yes, Lexus má vo všeobecnosti. Áno. Tu sú takisto. A v podstate jedine o Japoncov viem, ktorí sa takto tie spätné zrkadlá montujú. Nie? Všetci európske auta to dávajú na ten roh toho Ačkového štýlu. Rozumíš, tvrdíš, alebo teraz si sa dozvedel, že takto je to podstatne tiežšie riešenie z hľadiska aerodynamického hľuku. A naozaj, pokiaľ by toto auto na diaľnici pri tých 130, 140, 150 nemuselo točiť tých nesmyselných 4000 otáčok, tak ono by to bolo tak tichučké, že to by bolo neskutočné. Čiže motor to zrádza, alebo tá hlučnosť? No to sa nie, pre Boha, ale ja to nemôžem potvrdiť, že to auto je tak tiché, pretože keď na tú diaľnicu tých 130 chcem ísť, tak jedine, že by ma niekto lanom ťahal. No vyradíš rýchlosť, to teda nenapadlo. Vlastne nie. Na Mazdu 3 máme týchto nedostatkov o čosi viac, ako pri väčšej sestre 6. Spotreba je vyššia, než sme čakali. Krátko sprevodovaná skriňa neprináša očakávanú dynamiku. Head-up display nemožno vypnúť a premieta na zlé miesto. Dvojkoncovka výfukov vôbec neznie. Sedačky sú nastaviteľné v malom rozsahu. Ale v každom prípade ten pocit za volantom tohto auta je taký, že šoféruje športové auto. Tá príjemná tuhosť, ten podvozok, ten posed, volant. I keď mne sa zdá, že už som tak na absolútne hornej hranici, také prípustnej hranici toho, kde som ochotný sedieť, ak by som sedel ešte len o centimetre vyššie a to mám najnižšie položenú sedačku, už by to bolo moc. Čiže zaujímavé omedzovať 6,5, ale čakal by si pri tej atmosfére nejakú takú výkonovú špičku, že proste... Pravím, on to tu ide stále úplne rovnako, preto ani nováčik nemá dôvod sa toho auta obávať napriek tomu, že má prakticky 170 koní, lebo je veľmi vľudné. Vieš, čo mi pripomína charakterom Clio RS predchádzajúcej generácie? No, 2-liter, bezstokonový. Aj keď ten vidíš, mal bezstokoní. Áno, ale opäť, ten nemal tiež žiadnu špičku, jednoducho to išlo, veľmi lineárne a budú obmedzovať, čo to presne to isté. Vieš, čo je perfektné na tom aute, že ono má aktívny tempomat, veľmi inteligentný, podobne ako sme na Volve boli z toho vo Vietvi, že ty v podstate ideš za autom pred tebou, rozhodneš sa ho predbiehať, ešte len dáš smerovku a auto už akceleruje. A už akceleruje. Toto tá Mazda robí, to je bohové. Čiže aj toto je jeden z tých prvkov, ktorý ju radí už možno jednou nohou do toho prémiovejšieho segmentu? Akože neviem, to by som asi celkom netvrdil, lebo my tam už za chvíľku položíme každé druhé auto, ono to je vlastne len nový štandard, by som povedal, hej? Celkom správna otázka na záver znie. Nebola Mazda 3 hodná titulu Európske auto roka 2014 viac ako Peugeot 308? Na toto je mimoriadne ťažká odpoveď. Osobne by sme asi dali titul Mazde 3. Čím však nechceme povedať, že Peugeot si ho s typom 308 nezaslúži. Ak tu v poslednej dobe bolo japonské auto, ktoré si tento titul zaslúžilo, bola to pred dvoma rokmi Mazda 6. Na troječku máme o čosi viac výčitiek, no stále je to jedno skvelé auto. Bez ohľadu na motor, s ktorým si ju vyberiete. Trochu škoda, že auto z Japonska už tak dlho tento titul nezískalo.